Tak ako som v minulom videoblogu avizoval, chcem vás informovať o niektorých veciach, ktoré sme urobili alebo ktoré pripravujeme. Na vedení mesta tento týždeň sme preberali niektoré body, ktoré považujem za dôležité a aby ste aj vy o nich vedeli. Jedným z týchto bodov je fitness centrum v prírode v parku Štefana Mojzesa. Vyberali sme prvky, ktoré budú zhruba o mesiac osadené, budú to stroje, kovové aj drevené, na ktorých si budete môcť zacvičiť v podstate vlastným telom. Bude to verejne prístupné zadarmo. Znovu chceme takýmto spôsobom oživiť park, pritiahnuť ľudí, aby čo najviac sa ľudí stretávalo v našom parku. Ďalším bodom bola oprava fontány na našom námestí. V podstate to vyšlo z vašich požiadaviek a z vašej diskusie, že si želáte, aby na tomto námestí bol vodný prvok a nie kvety. Čiže pristúpime k oprave fontány a budeme ju normálne prevádzkovať. Tak ako som hovoril v predchádzajúcom blogu, technické služby nám budú dávať určitú čiastku peňazí, zhruba 30 000 eur každoročne na rôzne činnosti. Na vedení mesta sme sa rozhodli, že tento rok celú túto čiastku použijeme na opravu chodníkov, ktoré po ťažkej zime zostali v dezolátnom stave. Verím, že aj poslanci mestského zastupiteľstva tento návrh privítajú. Preto by som vás chcel vyzvať, aby ste sa aj vy zapojili do komunikácie, aby ste nám dávali návrhy a tipy, ktoré chodníky považujete za najhoršie, ktoré by mali byť opravené prvé. Preto vás prosím, aby ste nám posielali návrhy, či už mailom, alebo na našu facebookovú stránku Žiarsku, alebo aj priamo, pokiaľ si ma pridáte medzi priateľov na Facebooku, môžete o tom komunikovať so mnou. Ďakujem.